Paralia. Druhá strana Grécka. Veľmi pekné. Akurát sa taká búrka blíži, ale zajtra má byť krásne. Dobré ránko. Sme na takomto ubytku v Paralii. A sme stále také trošku nakapatí. Alan dostal ešte aj horúčku. Tak asi toto bukneme ešte jeden deň, lebo sme plánovali, že pôjdeme ďalej. Tak ešte asi si toto predĺžime o jeden deň, lebo je toto aj super. A ubytko je super, proste veľká kuchyňa, proste 2 stoly, plnohodnotná kuchyňa, všetko tu je, čo človek potrebuje. Tu je spálňa s 3 postelami a kúpelka. Takže zatiaľ najlepšie ubytko, čo sme mohli mať. Páči. Tvoj dáme posledný. No čo chlapci, ideme na bicykel? No, ideme, už to dávame dole. Mám tu taký hek, lebo som tu niečo poškodil, tak musím to... No už to sa to opravilo, tuším. Keď niečo nepoškodíš? Dneska je samé technické problémy sa mi aj... Kde mám telefón? Kúkaj. Kúkaj, čo sa mi stalo. No aj takto padol telefón, takto. Neviem, čo to je vidieť, ale vidíš rozbitý? Aha. Neviem, čo to tam je vidieť. Neviem. Ale praskol displej proste. No pekne. Shit happened. Počkaj, Alontra. Hlavne všetci sme chorí. Nie, čo je na bike. Ale na bike pôjdeme. Tu už máme. My sme asi prvá rodina, čo cestuje aj napriek teplotám, migrénám. To je jedno, radšej budeme mať migrénu v Grécku na Slovensku. Ne? Asi áno. A však takisto by si musel fungovať aj doma, keď si s deckom. Dobre, teraz druhý bike. Teraz zostal Alankov malinký bike. To je veľký bike. Jaj, prepáč. Zákaz kempovania. Čo? Zákaz kempovania. A keby ste chceli chorvátsku pláž, tak ju tu máte kamienkovú. Ideme asi tam pozrieť, že? Tu vyviera voda ze scény. Zatočiť, že hentam sú vlastne také, tu môžete, keď máte nejakého kempera, máme také parkovisko, kde viete proste ostať, prespať a sú tu dva také placi. Nejakou dodávkou alebo karavanom, taký štelplac. Jak tu bajkujeme, tak už je tu druhý takýto kempík, štelplac. Tento má relatívne ešte dosť voľného miesta, ten predtým bol celkom plný. Akože fakt dobrá lokalita toto, Paralia.
Jak sa to volá? Paralia, že? Dobrá bicyklovačka. Si vyšiel na chodník? Tu si môžeš zahrať beach volley. Mám teraz trošku čas pre seba, tak si idem dať bomby. Nájsť nejaké zákutie a trošku zapáliť nohy. Tu zrobiť nejaký trailik. Idem tam. Jaký spot, kokos. Tu má nejakú štvorkolku auto, sem si zacúvať. Park for night, ideál. Tam niekde bývame. Čeričky. Našiel nejaký trail na kopci. Malo by to ísť do nejakej dedinky, tak uvidíme. Samozrejme som si zabudol vodu na obytku, tak nič, dám si banánik a idem naspäť. Ale toto miesto stojí za to. Ideme ďalej? Toto je aké mólo. My tu došli na bajkoch. Nádhera. Akurát sa bavíme, že cez leto si tak neužívame tú prírodu, lebo cez leto je horko, človek sa iba schladí vo vode, ale takto pri mori na jari, v jari, cez jar, je úplne o niečom inom. Posledné raňajky v Grécku asi, že? Teda ne posledné, Zajtra predposledné, si ešte dáme. zajtra. No. A hrubý plán je ísť kam? Do? Albánska. Áno, smer Albánsko, potom Černá hora, Chorvátsko, uvidíme čo ďalej. Ja len chcem povedať taký status, že nakoniec sme sa mohli zapichnúť, sme sa dohodli a sme si predložili ešte o jednu noc a pred cestou do Albánska, tak za nejakých 10 € nám dovolili nabiť nejakých, teda zo 63% poviem do 100%, takže to vychádza nejakých 25 kWh. Takže to sa oplatí. Posledný deň v jak to volá? Platária? Platárii, furt to zabudám. Ideme ešte oslaviť trošku moje narodenie, čo som mal včera. A dneska je večer, kupujeme albánsku Ja sa esinku. bojím. Ja to otvorím. No? A ideme do Albánska, sme bukli na prvé 2 noci niečo. Pri Himara. Tak uvidíme, čo to bude. Ne? Súhlasím. Dneska už užívame, ne? Že taký... Mne ten vírus už neotravuje dneska a už úplne každý jeden z nás je zdravý. Áno. Auto je ináč pripravené, bude na 100% nabité a čaká nás aj tak iba 3-hodinová cesta. Takže úplná pohoda. Akurát si po ceste otestujem nabíjačky, DC nabíjačky v Albánsku. Aby som mal istotu, že všetko funguje. Určite budeme informovať. Balíme švestky smer Albánsko a ako vždy, keď sa balíme, tak... Nie je zákaz? Ako vždy, keď sa balíme, tak je nejak veľa vecí, že sa nevieme zmestiť. Idem. Máme nabité 100%, 410 km dojazd momentálne. A ideme smer Albánsko. Áno. Táto je zatiaľ naša najobľúbenejšia lokalita. Je to tu super, dobré nabajkovanie, dobré vlastne. Dobrí ľudia, dobré ubytka a všetko bolo... A takto mimo sezóny, keď to nie sú turisti, ináč to je veľké kúkaj, akože. Áno. Takže vidíš, že to až tu hore ideš za hlavnou cestou.
Akože všetko bolo super, sem sa ešte aj vrátime, určite. Ešte v Grécku robíme nákup v minimarkete. Zoberieme asi kávu a ideme ďalej. Sme veľmi blízko Albánska, tak dúfam, že e-simka zabere, ale pripravil som si aj vstávanú navigáciu Volkswageňackú, aby sme sa vedeli dostať kam potrebujeme, lebo internet prestane fungovať. Teraz sme našli nejaký spotík ešte v rámci Grécka, kde zjavne chodia kempery. Že sa ešte trošku vyvetráme predtým, ako vstúpime do Albánska, dáme kávu, že? Len takto z hlavnej cesty sa tu zleze. Offroad trošku. Prešli sme hranice a teraz sme... V Albánsku a typek sa nás pýtal na ten nosič na bicykel, sa mu to dosť páčilo. A počkaj, ešte niečo tu je. Nebolo toto len Grécko? Neviem. Môže byť? Teraz bude... Aha, to bolo grécka hranica a to už my sme v Albánsku. Albánsko, ale ešte jedna kontrola vlastne. A teraz už sme oficiálne. To je tam v Albánsku. oficiálne v Albánsku, teda už tá druhá kontrola. Áno. Trošku to aj trvalo, ne? Áno, trochu sme mali také, že... niečo sa deje. No a ideme teraz najbližšie nejakú nabíjačkou testovať providera, že či funguje a vlastne ideme na destinácie. No. Chill. Teda toto zatiaľ fajn.